Áno, zatiaľ to tak vyzerá, že divákom sa to páčilo, uvidíme. Ja som aj dnes, keď sme boli už veľmi nervózni z toho, ako to dnes dopadne, vysvetľoval našim hercom, že dnes by to malo byť dobré, pretože dnes prídu hlavne príbuzní a komárňania a takže, ale dnes to bude hlavne o nich, lebo oni sú dobrí, takže by to malo dopadnúť dobre a že samotné predstavenie, teda ja ako autor, dostanem vysvedčenie možno po 10. 15. repríze, ak sa k nej dopracujeme. Takže to je ešte vo hviezdách, ale zatiaľ vyzerá, že ľudia sa chytili, keď ten úvod bol taký rozpačitý, trošku asi aj z našej strany, ale potom sa to už rozbehlo. Takže my sme, myslím si, spokojní. Uvidíme, čo v zákulisí sa bude deť, čo nám ľudia napíšu. V poradí tretia premiéra najmladšieho profesionálneho divadla na Slovensku, komárňanského divadla Komora, postavila na záver obecenstvo zo sedačiek. Hotel Riviera ponúkol príbeh, ktorý môže zažiť možno v inom prostredí ktokoľvek z nás. A ako čerešničku na torte priniesol svieže skladby, ktoré opántajú každého. No je predovšetkým tým, že tentokrát hudba vznikala u nás. Hudba si to naozaj najmä zaslúži našu pochvalu, pretože členovia orchestra Julie Černekovej sa pričinili o tieto úžasné skladby. Rozdelili si to, myslím, že 4 robil Tibor, nejaké robil 2 Peťo, náš Adam, perkusionista, urobil 2 skladby z Vyšnej Julka, moja manželka, a som na nich naozaj že veľmi hrdý, že aj keby sa nám nedarili predstavenia, tak tie skladby sú úžasné. Myslím si, že sú úžasné. Divadelné predstavenie v 2 dejstvách občerstvila živá kapela. Zážitok, ktorý samotnému predstaveniu dodáva hebkosť i razanciu súčasne. Ja mám plán, mám strašidelný skvelý plán. Áno, a to je vlastne aj to najnáročnejšie, že naši technici to mali neuveriteľne náročné, kým sa to nacvičilo, aby to znelo tak, ako to znieť má, aby to fungovalo, a tu je ešte dôležité vedieť, že kapela počuje niečo iné, ako počujú tanečníci, a niečo úplne iné, ako počujú diváci. A dať to dokopy, aby to nepískalo, aby to nehučalo, to je kumšt. Postupnosť Dramaťák, Rebeli, Komora, ktoré už roky oživujú divadelné dosky v budove Matice Slovenskej v Komárne, si našli svojich priaznivcov už aj za hranicami nášho mesta. No, tie deti nám vyrástli. A je to vidieť, že z nich vznikli naozaj úžasní ľudia. Drvivá väčšina z nich, ja som s nimi začínal ako s tínedžermi. Akorát nedávno sme Miškovi gratulovali k narodeninám a hovorí, že už 21 rokov hráva s Julkou, s mojou manželkou, a vlastne tak sme aj so všetkými. Aj Roberta, ktorá exceluje v tomto predstavení, tak my sa s Robertou poznáme od jej 15 rokov. Komárno je veľmi kritické, tak uvidíme, ako to dopadne. Ale ja som veľmi hrdý na to, že sme to dotiahli až sem pri tých všetkých problémoch, ktoré sme mali, od zdravotných cez technické, personálne, finančné, a dopracovali sme sa do tej premiéry. Je to naozaj malý zázrak. 15. máme vypredané, takže budeme pridávať predstavenia. A všetko ľudia nájdu na našich stránkach a na našich sociálnych sieťach. Musím neskromne povedať, že najbližšie predstavenia sú vypredané a ostatné termíny si nepamätám.